veľké písmeno L. Nie Popelka a princ, ale dve Popelky. Popelka a Popelka. No keby tak dve princezny a tá by zoskočila jej do ruky, tak by klakla na kolena. By ju aj neuchytila. Dve ženy, dve Popelky. Je po rozprávke. Čože po rozprávke? Po rodine, po živote. G. Dvaja muži, dvaja princovia. Na koni by nesedela princezna, ale druhý muž. Ten by ho schmátol, jak meh gruli. Vyhodí si ho tak na plece. To by boli dvaja muži, to je G. B. Bisexuál. Do obeda sa mi zachcelo s Popelkou a po obede s princom. To je B. Raz s mužom, raz so ženou. Vyskúšal som so všetkými ženami a od rozkoše už neviem jak, tak skúsim aj s mužmi. Ale aby ja som nevyzeral ako blázon, urobím bláznou všetkých tých, čo by ma kritizovali, zmením zákon. Podplatím zákonodarcov, podplatím novinárov, čo budú rozprávať, oni za peniaze budú. A potom podplatím právnikov, oni to otočia. A vy všetci ste blázni, keď mi bránite, že raz chcem s mužom, raz so ženou. To je bisexuál. B. L, G, B, T. Popelka sa dá preoperovať na princa. Alebo princ na Popelku. Vidíš? A potom vznikajú takéto hlúposti. To je tá gender, to je to LGBTI. Vidíte? Jedna žena sa zosobašila so psom. So psom. 200 ľudí mala na svadbe. Ona sa chválila. Druhá s lustrom. To asi miesto detí bude mať žiarovečky. No prosím. A my sa smejeme, ale tak to je. Ideológia gender je proti Bohu, je proti zdravému rozumu a je proti prírode. Obyčajný sedliak, jednoduchý človek, nemusí mať žiadne vzdelanie. Má farmu králíkov. Podľa ideológie gender je úplne jedno, čo dá do chlevika. Muž, žena, čiže samček, a samička. Keď podľa ideológie gender má pochove. My máme 200 slepov v Žakovciach, ale jedného kohuta. Od narodenia ich máme. Podľa ideológie gender tie sliepky by mali z toho kohuta zrobiť sliepku. Čuduj sa svete, ten kohút drzo, jediný on spieva. Ale však nevidel žiadneho kohuta, iba že by sa do zrkadla pozeral. Iba on kikirika a 200 sliepok na ňo čumia. A povedať, 200 sliepok ho vychovávalo a furt je z neho kohút. Prečo? Lebo to zakodoval takto mudrejší, chytrejší než je človek, Európska únia, všemohúci Boh.